Nazdar, Miljo! Joj, Riku, veljača, nakladaj! Lebo som taký hladný, že túto vetu ani nedoko... A? Ani som mu nedoko... A? Aha. Nazdar, Fizli, očúvajte. Mám pre vás pripravené také meničko, že budete mať nebičko v papuli. Super! A predtým ešte najlej po jedným, že by sa žalúdka nelapelo, ne? Samozrejme, poháriček musí byť, nech sa ľúbi. Nepoď, toto akože co má byť, to... Nejaká novinka? Neviditeľná borovička? Neviem ti to takto z hlavy povedať, ale uhádol si. No, nechaj, Miňo, nás chce iba glu-glu-glu-glu vyštengrovať. Však samozrejme, Fizli, však sranda musí byť. Dobre, no, až sme sa zasmiali a teraz nám daj voľa čo jesť. Aj, samozrejme, chlapci, pre vás všetko. Joj, ale aké špeciality, máte sa na čo tešiť. Dal som si záležať, chlapci. Nech sa ľúbi. Pripraviť sa. Pozor, to je ako Nobl hoteli. Tam tarará. Počkaj teraz, Miňo, počkaj. Lebo tu na už končí každá sranda. Presne tak. Presne tak. Tu už končí každá sranda. Lebo chlapci, takto. Prišiel čas... zúčtovania. Počkaj. Ešte sme ani nejedli, ani nepili a ty už chceš účtovať. Takto, chlapci, aby bolo medzi nami jasno. Vy dvaja mi totiž neplatíte už minimálne pol roka. Takže, Húrka mi je dlžný... Počkaj. 3700... A dlh... Mikyho Hrica radšej neuvádzam, pretože by som ho musel postúpiť orgánom činným v trestnom konaní. Orgány činné v trestnom konaní, to už som nadičul, hej. Miňo, toto mi nemôžeš robiť. Ja som od 11. nejedol, od 11. A vieš, koľko je? 3/4 na 12!